mušle nechané. Všeličo. Všeličo. Čaute, čaute, nazdar, nazdar. Dobré ránko, vítam vás zo Sunny Beach. Je ráno 9.24. My odchádzame v podstate domov. Izba vyprázdnená. O pol máme objednaný taxík a ešte musíme stihnúť položiť batožinu na recepcii. Tak snáď som nič nezabudol a poďte sami. Starý ruksak. Nový som si objednal, on sa mi dotrhal. Človek si hovorí, že už má toho toľko nacestovaného, že už ho môže prekvapiť len málo čo. A predstavte si, prekvapí. Máme taký menší problémik s cestovaním, ktorý, ale nebudem tu teraz rozoberať, ale možno sa k nemu niekedy vrátim, lebo je to niečo, čo môže postihnúť v podstate každého rodiča úplne bežne na hociaké dovolenke a treba sa s tým popasovať. Druhá vec je, že Janka mi včera večer hovorí, že pamätáš sa, že ideme z iného letiska, ako sme prišli? A hovorím, ty kokos, ešte, že si mi to pripomenula, lebo normálne by sme dneska prišli naspäť na ten Burgas a tam by sme zistili, že náš let tady nejde. Tento letadlo. Ideme check out. Oh, perfect, thank you. 10,3, nasáčiť to veľmi. 9,6. 9,2. Dobre. Považené, môžeme ísť. Celkom na čas ide. Vyzerá, že nám prišiel taxík. Asi áno. Hi. To je airport? Je. Varna. Varna. Yes. OK. Varna. Airport. 7300. Oh. They told me 190. No, this is for one poor person with small car. So they give you a wrong information. Yeah. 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 Platiť 150 euro. Za taxík na letisko, wow. Najdražší taxík ever, ako som kedy išiel. Nerátam, takže som išiel pre mamču do Žiliny. Keď bol opitá. Ty si bol opitý, tak si to? To si bol opitý a zalúbený. Bye bye hotel. Ale my sme vydržali. Let's go. My si objednali taxík za 190. A prišiel pán a hovorí, že 300 budeme platiť, lebo že to je veľký taxík, no už je dobré. Tak ja mi daj budete. Mimochodom k tomu váženiu batožiny sa ma niekto pýtal, že ako to je, keď vám to presahuje. No, musíte doplatiť. Pri tej batožine, ktorú čekujete, momentálne ideme vizérom a máme 10 kg a zobralo nám to maximálne 10,3 kg. Čiže do tejto hmotnosti je to v pohode, alebo takúto nejakú toleranciu to má. A tá batožina, ktorá ide s vami do lietadla, to raz sa mi stalo za posledný rok alebo dva, že mi to vážili, ale inak to nevážia. Čiže môžete to buď risknúť, alebo to spraviť tak, že ak vám zistia, že to máte príliš ťažké, tak si preložíte nejaké ťažké veci do ruksaka. Tak toto asi ja robím, ale to není navádzanie na zlé chodničky. Po dvoch hodinách jazdy vítajte v Varna Airport. Dal som mu 300 tých bulharských a hovorím mu, že či mi dá nejaký bloček, že on bločky nedáva. OK. Tak čo teraz? Ako to vyúčtujeme? Neviem, toto letisko, to prípada mi tu trošku, ako keby tu zdochol pes. Ale tak snáď... Snáď sme dobré. To bude sranda. Takže taxikár nás vyhodil 200 metrov trošičku inde. Ideme tam do tej žltej budovy. Tak nakoniec sme to našli. Už to vyzerá nádejnejšie, ak tá budova predtým. Na tomto letisku to zatiaľ nevyzerá, že by tu boli nejaké čakanice. Ujo nás dokonca z check-inu vyhnal, že až 2 hodiny pred odletom.
si môžeme čeknúť. Ja mám také deja vu, že tuto som vyberal. Že? Ale nie sme na tom letisku. Nie sme na zlom letisku. Ale možno, že to je len skopírovaná budova. Alebo vyzerá úplne rovnako. No aj niekto dal, že Ctrl-C, Ctrl-V a my kúkame, že ty kokos, my sme zase na tom zlom letisku, kde sme boli. Toto letisko je definitívne normálne Ctrl-C, Ctrl-V. S tým, čo je v Burgase. Pamätám si, ako tuto sme minulý rok riešili ten problém s tým kufrom, čo chceli od nás doplatok nejakých 70 eur. Presne to takisto vyzeralo, úplne deja vu, ale je to iné letisko, úplne nie iné. Normálne tá istá budova. Neuveriteľné sa stáva skutočnosťou a my približne s polhodinovým meškaním nastupujeme do lietadla. Jedno jediné lietadlo odlieta v tomto čase asi za celú hodinu, aj to meška, nechápem. A to ešte ide búrka, to byť im, tak si švihnem. Sú tu schody, ale nemôžeme cez ne ísť. To je neuveriteľné. Tak sme sa zbytočne ako hnali zadným chodom a teraz čakáme frontu na prednej. Kámo, výzer. Vítajte na palube. Sme nabordovaní, zatiaľ je meškanie 7 minút, to nie je až také zlé. A dokonca už je všetko pripravené k odjezdu. Lietadlo ani není plné, takže sme si každý dali svoj vlastný business class európskeho typu a čakáme teda, že sa ešte predtým, než príde tá búrka, ktorá o tretej, a už je to vlastne na štvrtú zase, ona je niekde tam vzadu. A kým príde, tak verím, že zletíme a nebudeme to musieť veľmi obchádzať. Zaparkovaný nejaký okačkový tryskáčik, takže pozdravujeme bratov Čechov. Vystupovačka. Vítajte vo Viedni. Rozprestrali nám červený koberec a vítajú nás pohárom čerstvého moku vinného typu. Dobrá správa je, že autobusom nejdeme. Zlá správa je, že si musíme vyšlapať do rukáva. Čo nás dovezli naspäť na ten terminál, kde musíme prejsť pasovkou. Pohodiaci. Tešíme sa na vás. Dobre, tí idú peši, kašli na to, nechali tam auto. Kde? Tam na tom mostu.